Nepoužívané veci nemusia automaticky skončiť na smetisku. Darovaním prebytočnosti v našich domácnostiach odštartovala poslednú novembrovú sobotu akcia s názvom Zóna bez peňazí. Ide v podstate o to, aby sa niektorým ľuďom urobili krajšie Vianoce, hlavne takým, ktorí teda nemajú možnosť, nemajú príležitosť. Výmena vecí bola obojstranná. V priestoroch základnej školy na Veľkej Okružnej ste mohli slobodne dať alebo brať. Celý princíp akcie je o tom, že ľudia, ktorí majú doma nejaké veci zbytočné, prebytočné, ktoré už nepotrebujú, sem donesú. A zase takí, ktorí potrebujú, si ich môžu odtiaľto vziať. Charitatívnu myšlienku podporilo 60 miest na Slovensku. V Partizánskom sa do projektu zapojili viaceré organizácie. Informačné centrum mladých dáva priestor hlavne mladým ľuďom, aby sa naučili tej nezištnosti a tej pomoci, ktorá je veľmi, veľmi dôležitá pre nás všetkých. Pridanou hodnotou akcie bolo podporiť u ľudí záujem o recykláciu. Akciu považujem za veľmi zmysluplnú, pretože môžem sa zbaviť v úvodzovkách veci, ktoré ja už nevyužijem, a zároveň tieto veci pomôžu iným. A som rada, že zvyšok vecí, ktoré sa nerozoberú tu na mieste, pôjde deťom do detského domova v Uherciach. Výsledkom snaženia je pre všetkých nakoniec príjemný pocit.